chłopcy, ja to mogę panda. Ja tu metlu chcę. A ja mam emptyken, nice. To są matrace. To sú 4 matrace a bok knife zadarmo, to by sme mali zostať chalani, to je to dobré. Mikrovlnka! Ja mám tyčinku čokoládovú. No. Tak to ideme ostať, hej? Mám 3 čokoládové tyčinečky a mám 3 konzervy, nice. To by len lúteme, ideme ďalej, ne? Však to vyzerá jak u týchto, u... Jebíš, však ale tu je mikrovlnka, tu máš 4 matrace. Tu sme v jakej pohodičke. Aha, až tu vodu. Není, tu si môžeš vodu. A isto, dívaj sa, sa možno aj zbieráš na vodu. To počítaj, umieram. Toto je jaká plnka. Ja by som takéto niečo vytvoril, že by sme to my vytvorili. Vieš, tak to nemôžeš prísť. To by sme si pekne hlinené. My tu máme normálne 5 hviezdičkový hotel, vy tam chcete v hline žiť. Farel died? Tak ty si pripič. Ako prečo si zomrel, mi povedz. Máme všetci psychiku teraz mŕtvi ti. Lebo ma tam lev zabíjal. Aspoň ti ukradnem oni. Jaké lev? Ale tu už to máme lutnuté asi všetko. Hej. Farel died. Ale mravce. Neviem ti radšej zobrať tie veci, než sa despawnú. Nie, oni sa nedespawnú. Ale tak ja by som si zobral ten look len tak pre istotu. Dobre, musím vyhodiť veci a... Prečo, dá sa zobrať tá vyžiňačka? Nedá. Dobre, vyhazujem svoje veci a idem sa teda zabiť. Kde sa tu dá spať? Ani sa na to nepozeraj. Na čo máš 3 normálne spíry? Na čo? Aby som mohol hádzať. To je úle. Však ja to idem hádzať s tým. Ale ten pod by som si zobral, by som si varil vodičku. Čo to máš ešte dobrého? Meso, roll. Tak čo, ideme trochu viacej ku tej A2, ako keby? Rovina, to by som tak začal. Koľko veľa šipov tu je? Na rovine. Okolo tejto miesta. No, hurá. Mravce! Ja mravce zabili. Jaj, tu je táto háveď. Oni sa dajú zabiť? Do vody, do vody! Tam, kde si, tak tam sú desí mravce, Ferislav. Poď FPS. Počkaj, idem, vidím potravu. Vidíš ho, Peter? Ježiš, to som ho jak vypol! Ja už som mal nabitú. To by sa malo dať vypnúť tieto sračky, že mi to niekto furt sa smeje do ucha, to sa ma nebaví normálne. Ale však to je otravné. No to uver. Proste nech mi ten kresá sanita a mne to je jedno, že či tu niekto vypráva alebo nie. A ja idem robiť túto vec na hlinu. Long stick. Kto mi zobral ten long... A nemám ho. Máte vodu. Ha! Zavražďuje ma týpek. Ha! A to nemám ani, na minime staminu, to mám ešte polovicu staminy a už ma vraždia. A hlavne pred chvíľkou vravo braňový, že? Ale však minulú hru? Som ti hovoril, mal normálne, na mojom serveri mám staminu na nule už týždeň. Dobre, zomrel som, vyploma. Ale ze ničoho nič, ty kokot. Ja som bol v absolútnej plnke. Máte takto suchú trávu? Mm-mm. Čakaj? Nie. Ja neviem čo, posledná prísada mi chýba, chápeš? Mám 3 kosti, 2 lana a neviem čo mi chýba, posledná prísada. A není to ani kameň, ani žiadna ďalšia kosť, ani nič. My googli si to. Ale googlenie je pro malí decka. Skúšanie to je pecka. Ty, ako sa pozrite, ak som naukladal tie misky. Ale mali sme sa dať bližšie k tej vode, aby sme si mohli variť tú vodu, kurva. Toto je na piču. Si urob misku. Ale budem tu s miskou chodiť 10 km. Však ja mám aj ten pod, čo som Braníkovi ukradol. Konečne mám ten posratý oheň a teraz ma to normálne sekne zo zadu, keď ja som pri ohni. A ja mám za minus 20 a umrem. Ale aspoň ma to tu respawnlo. Ale ja neviem, či ti nezačnú horieť veci, aby som ti mal zobrať ten luk po pravde. I z nej. Kamene. Ja som vlastne zomrel, že? Tep sekeru a kamene. Nice. Ja som teraz čistý, ja nemám žiadnu háve na sebe nikde. Bol by sa rýchlejšie despawnovať toto one. A ty idiot, ty nevyhadzuj pokazené, ale nič to. Prečo to mám ničiť? Lebo toto zavádza potom furt. A to sa nedespávne samo? Nie, znič to. Mne zmizli všetky oštepy. Väčšinou také veci popadne. No sa to nedá zničiť. Znič to.
Musíš pravým štichnúť ponad destroy a tam dáš kontrol. Čiže to je komplikované, prečo ja môžem proste kliknúť destroy a povoda? Aby si si to náhodou nerozmyslel. Tak ale keď už to klikám, tak asi si to nerozmýšľam. Nie, pičus je tam zás. V tejto hre neumrieť je ťažoba. Ďalšia osada? Nie! No, tu poď Jakub, na, Jakub, na, vezmi si toto, daj mi kameň. A už si to pekne fľašku. Kde si? Peter, kde si? Počkaj. A to ty si kde bol teraz, Peter? Ja som umrel, potom som šiel za vami, našiel, bo ja som hľadal tie šutre, ale ja som našiel nejakú jaskyňu, tam som sa vyspal, lebo si... Dáš mi ten kameň? Počkaj, rozvíjal som toto. No, kameň, koľko chceš toho? No daj dva. Tri. Nemôžem zničiť stach, tak si zober všetky štyri. Dal si mi tri, tak sa nejadám frajera. Neukazovalo štyri, takže ten jeden prepadol pod zem asi. Jak pre živého boha? Prečo furt mi to stachy dáva všetky veci? Ja chcem jednu tyčku zobrať, nie 10 do ruky. Nemôžem si vykraftiť ani pičoňu na zapaľovanie ohňa, ani nič. Jak chytím jednu tyčku do ruky a nie 10? No, jak človek. Vy svine. Vy svine. Kde mám kopiu? Aha, v ruke, dobre. Dobronec! Čo? Tak choď umrieť inde, choď umrieť inde, prosím. To ti nepomôže, aj tak budeš ho nedohľadať. Nebudeš. Tu ich tu koľko, ja neviem, mám polovicu staminy, vy retardi. No tak zmizne. Poď, čo tu, Petar, to postavíme ďalšie. Nie, ešte, Dominik, ja by som to normálne takto postavil, to je pekné. Však aj tak z tej hliny postavíme nejaké. Ja som normálne, ale ja som nemal nejakou útie, som normálne štyria na mňa vybehli. PDFP, skudnota, som sa mu uhol. Ale nechápem, proste oni tu po mne chodia, keď ja mám polku tohto hlavy. Však. To je nejaké, ja neviem, či to je na piču niečo. Ti hovorím, že na monsterie som ich ani nevidel, to som celý čas červený. No to som zase zvedavý, aký nástroj mi zabrali. Ale chápeš to, ja som aj nebol červenom. Mne to len začal plikať a mne zabil hne. Pomoc. Gepard, či čo to je? Kde? Pri mne. Ja som dole vo vode. Po mne. Čakaj, idem sa pozrieť na Petrika, že či žije. Čiži. A isto! On tu lieta, ten gepard! On lieta! Ide k vám. Nie, počúvam, on je jaký veľký, ale on vyzerá, ako by mal 20 metrov, ten gepard. Ja som však mate. Čo mám robiť? Ale nie, nie je mnoho tie včely? Peter, ty mne si mŕtvy, dnes si však mate, si zatiaľ len v šachu. Ale on sa možno sa zbúgol, poďme ho skúsiť jebnúť. Počujem, ja som mal asi 10 pierok a už nemám ani jedno, akurát keď si chce robiť čípy. Hlavne, že vedľa tej svine a normálne nič jej nerobí, kamaráti najväčší na svete. Normálne jaguára svinia. Dosekané sú tie zvery v tej hre, strašne. Nemám kráľov, ne? No, tu len. Už odchádza. Chalani však ako tu je veľký kamer. On sa rozbehol po mne! Ja som ho zabil, ja som šéf. Nie, stále krúti chvostom. Aj ste pevegi. Čučinova! Ty si dal na ranu, Peter? Tomu ver, jak šéf. Vtrvá, však brty sme ho sekali týždeň. Veď, ja som bol zbuknutý vtedy, vieš. Veď ako, no. Tapír, nemôžem hodiť kopiu. Nemám energiu, nedohodím na ňo. Tapír? To je z neho najlepšie meso. Liebol som mu hlavu, boha, ja som šéf. No kto tam hodil tú trávu? No ty si to tam hodil. Ďalej teraz tu je toho Nikoľo. Ide ten kus, nie? Ja tu idem normálne cez pol ohniska. Jakub, jak sa to blíži. Tak dvochodca normálne večer, keď sa nevysadí. Idú, tipci. Ja mám polo psíku. Oni sú tu! Jebni ho. Ty kokso, on ma jebol. Ty prežil. No tak toto je hal. Pekná. On má luk jeden, aj druhý. Ja som mu dal 3 šipy seriózne. On žije. Moje hity cez neho chodia. Stoj. A vy, Pepek, jak ste sa mi začali smiať. To je normálne neskutočné. Igo. Chcete spať? Dobre, ľudské meso nejedzte.
Minus psychika, Petri? Nie, psychika je pohode. A takže už diebol. Skús povedieš. Tak čo sa pýtame, ty pepega? Budem vedieť. Takže psychika je pohode. Počujeme, ja som špinavý jak kráva. No ja tiež. Keby sme boli pri vode, tak takýto problémy nemáš. Pozeraj na moje ručiska. Si si to zdal, aby si nevidel, hej, tie wormsy, čo máš pod kožou. Ticho! A sa dlho som sa neinspektol, isto som úplne v riti. Ty kokso, ja mám normálne jazvu jak blázen na ľavej ruke. Na pravej ruke tiež. Ľudské ma sa idem povyjadovať všade, hej. Nedáš si, však dobre. A rebrík. Tu tady toto môže, no. Počkaj, tu by mali byť tieto. Longsticky. Ja neviem, vy ste retardovaní fakt ľudia. Vy ste to dali z opačnej strany, ten rebrík. Ja neviem. Vďale, ono to ani inak nešlo dať. Teraz počkaj, a teraz tam... A to nevadí, že ak môžeš to takto stáť a vidíš do diaľky. Však ale my sme to chceli urobiť ďalšiu pozorovateľňu. Tak. Dobre, tú strechu si postavíš, bravo. Uhasol na moje. Nie, ohenie, no dobre, na ohenie, pohodičke. Dajte tam len klacek, no tak už myslím. Tam teda dať túto hlinenú, ale prečo to nefunguje na tomto? Nechápem, prečo to nejde. Počujem, ja by som si zlomil nos, ty retardo. Ale koho to napadlo, že keď potom prejdeš, tak sa to reálne prepadne? Peter to spravil včera. Ale ja som bol normálne na kraji, ja som bol po tej tyčke, nie na tom. Nieč na mňa zostalo z toho hňa, ty hňup. Vráť sa, diviak, vráť mi ten šíp. Vráť mi ten šíp. Ja by som v absolútnej ponke, keby som nemal dorezané ruky. Kde sú tie kvietky, ja to neviem nájsť. No bože, ich mám. Všade. Jakže všade, však som prešiel po džungli a nejto tu. Podľa mňa ty si farbu slepie, nevieš, že žltá. Ja mám oči v relatívne v porádku. Ježiš, nič nehoš ako... Ja vidím more! Tu sme sa mali ukoristiť, že ukoristiť, uvolené, usizdiť. To je jazero, máš tam krokodily. Aj, krokodily tam sú. Ale to by sa podľa mňa oplatilo uloviť tie krokodily. Ja mám infekciu, ja zomrem za chvíľu. No musím sa približiť aspoň k kempu. Potrebujeme planky. Nie. Jakub, ty si furt neopravil tú strechu hneď. Jak som mal opraviť strechu, keď som chcel prvom rade opraviť seba? Ty si mi ukradnutý, oprav strechu. Však mal som jedno HP a... Kde to jebem, bro? Idem si hľadať svoje veci v prvom rade. Ja idem na ryby. Sem niekde som bol. Okolo tohto kameňa som šiel. Ja nestihnem ísť ani na ryby, ale neomrom. Ako ty si to mal skočiť šípku normálne od nás z hora, tak skočíš z útesu, tak dávaj. Ukáž, prežem to? Mhm. Tak ty si retardoval na pepega. Vraj, že keď skočíš do vody, hej. A kde som skočil, si myslíš? Na vody. Tak do plitčiny si ja som skočil. Ja by som ti zlomil nos. Ale mne zmizli veci, kurva. Nič, začínam od nuly. Jakub, viem, či môžeš začať opravením toho, čo si urobil. Ale to nebolo umyselné. Vieš čo, v podstate, keď teraz nič nemám, tak idem sa pozrieť na tie krokodíly. Aha, veci. Dobrý sa toho nechýta, chlapče. Ja chcem ten kameň, Peter. Veď ale kameň tu je všade, Jakub. Ja ho neviem nájsť, Peter, ja som po džungli brázdil a nič som ho tam nenašiel. Čo je, ako kameň je úplne všade. No, ja to viem. Ja som reálne som ho nevidel nikde. Tak poza mnou. Ja som mal tiež, neviem často. Veď ja som ukradol Petríkovi asi idem, ale... Kde to je ten kameň, čo som si poctivo ukradol? A to je dobre. Poď sem, všetný. Vydereš, robím si stone blade. Ale vy si niekto zobrali mŕtvoľ z pasce, tak si ju postavte. Tomu ukrad. Tiež mám na to. Ďalšia taká. Ale tam nikto nezobral nič. Aspoň ja som nezobral nič. Ja som ju teraz zobral krát. Ja som bol pri krokodíloch, chlapci, a idem tu teraz rovno. Vedeli, ako ty budeš umierať a my normálne... A my tu robíme normálne ťažko... A my ani nemáme oheň, my teraz pomeneme tie všetci, lebo si zničil... Aj, vy ste pepegáši. Ja si musím ísť robiť za 5 sekúnd sa späť. Ja si musím tiež reálne jedlo spraviť. Hlavne, že ty si vravel, že tu budem mať mínusa. Lebo ty kokot jediný som v bezpečí, čo ako takto zatáhnu to starám. No tá sedím len pri ohni. A ty si to tu všetko prišiel, zničil a ja sa nemám ani ako zlepšiť. Ale počúvaj ma, to je najlepšie, že on všetko zničil a odišiel. On si odkrátam, si umiera, chápeš? Ale ja tu zbieram loot a objavujem mapový pepegáči. Ale Paťo kár. A čím si prišiel? No veď zničil, lebo som si nenašiel tie veci, ktorými som zomrel. Však už ich nenájdeš, chápeš, oni sú na tom jednom mieste, kde si umrel. No ale okolo toho jedného miesta, v ktorom som umrel, som prešiel 28 000 raz a neboli tam nič.
Ale ty tam nemusíš prechádzať, oni tam proste nie sú. No veď, hovorím, že tam nie sú, do piče. Treba ti, Dominik, ten veľký klacek? Je mi to jedno, idem zabiť krokodíla. Ja som teda stratil aj luk, aj kopiu. Tík, Jakub. Jebol som ho. A pozeraj sa na mňa, hej. Buď ďalej. No ja som ďalej. Ty si debil, Peter. No. To si už je trávil, mi chceš povedať. Zhorel oheň? Ja mám med! Ja mám med! Oheň a z neho není žiadne toto. Stavi. Počúvaj, ja príde chrúmať! Ten Jakub je taký otravný. Mirni. To je kukurica niekoho, to si zoberiem. Chyť sa toho a vy nasarej ma, ja som hladný, jak prasa. Nechytaj sa toho. Čiže do toho idem to zažrať. Ešte ja si idem ľahnuť. No, ne, no. A nemáme na tie malé tyčky ten stand? No, no. Ja tu je. Čo? Za tebou. 15. Nice. Bráne, 15 tam je toho čarkoľu. Je zbierať ďalšie veci. No, ale môžete spomaly nosiť ďalšie bláto. To už? Môžete? Ja to vravím tomuto. Jakubovi. Veď počkaj, doplním tu one. Roupy, máme 20/20. A ešte tieto patiky tu tam podoberám všade. Parádička. Toto ma baví, chlapci. Zbierať si vecičky, doplňať do zásoby. Ja by som si ten Minecraft hral. Ja by som sa normálne rerun forestu. Ja som podozrivo teraz na tom dobre v tej hre. Ja si len čakám, keď ma niečo uštípne alebo niečo. Ale počúvame, ja mám aj psychiku plnú, ja mám všetko plné. No. Poč, mne píše, že sa mám prehľadať, to nie je dobré. Dobre, ešte 5 malých tyčiek. To sú malé tyčky, Jakub. Ľudia zbieram len tak, čo mi príde pod ruku. A doplňam. No, 45. Ja to Jakuba. Neviem, veď ja ich doplňam dotiaľ práve. Nech to je na plnke. Ja toho Jakuba nespoznám. Jakže? Však ako sa najedol, tak už je potom spešný. No dovoľ. Však keď sme hrali Forest, tak kto normálne spravil 30 tých políc na armory a doplňal ich pravidelne furt, aby sme všetci mali? Lebo ťa ma nebavilo v tej hre nič iné, len lovenie lizárdov. Však keď sa dobre to bolo, čo? Bol som prospešný, bol som, kurva. Pijete tú vodu? No, máme plnečku. Čo? Čo to kurva? No, jaký by ti prišiel kontrola. To moje. Dobrý deň, predstavte sa oným občianským preukazom. Keď prídeš na úrad dajaký. No ty kokot. 50 stykov chce tá pasca? No nič chlapci, všetci nosíte drevo. Kde to chceš? Kuribam. To tam nedáme veď kópiou to nič. Kúšuj. Ani sa nechytaj mojich oných stakov stykov, čo som tu teraz nosil. To na takú pičovinu nepôjde isto. Mám kameň, že by som si spravil ďalšiu kópiu. Poďte sa nájsť. Roupy. Čiže čo? Ja som minul roupy len tak. Všetky? Nie, iba 6, ale... Tak ja to tam doplním potom. Čiže ten Jakub je taký škrob, že na to bude zbierať. Mne sa to páči, keď to je také plné všetko. A ja no? Tomu ver, braško. Ten napustím hneď, brani. Moje tyčky. AAAAAAA! Ty kokos! Začne pobeži tygera. Vidím ho. Do vody rýchlo. On je bugnutý, ja neviem čo bude žiť na hlavu, čo? Ej, stojí na mieste. Ale nezobralo mi to nič a nemám ani žiadne zranenie, takže ten armor ako pohodička funguje. Neviem, čo si mám v hlave a neviem čo. Prázdno, braník, prázdno. No poď ako, musím ho asi zrušiť toho týka. Veď počkaj, ja sa rekonektujem, ja som si nemohol ani backpack otvoriť, ani nič som nemohol spraviť. Počkaj, kde ten tiger? Ako si odišiel, tak aj ten tiger, neprač. Dobre, vyspal som sa z tohto. Z infekcie, ale pozrite sa, čo mám. Budete úplne mimo. Ale ja to musím dobre načasovať, aby som zahodil všetky tie veci, keď budem náhodou umierať. Pozrite. Lopta? To je z oného, na ostrove, čo sa troskoc... Té. Sofiu. Viem, ten oný, čo tam hral Tom Hanks. Hej. Tu máš nejakú červia, chceš? Potrebujem, lebo už mám tú ranu čiernu. Že čiernu? Není sú tu tí pepegáč. Však tu v tej mŕtvole. Tu žiadna mŕtvola není pri mne.
Tu není mŕtvola na mojej obrazovke. Tak počkaj, ja ich poberem a dám ti ich. Mhm. Nechýba polka domu. Počkaj, keď mi ukazuje takú nohu, a čo sa ide dohora, tak to čo robí? Jakú nohu dohora? Normálne nohu mám v tom onom, vľavo dole nad vecami. Nohu mám v tom dole? Pozri si nohu. Ale však ja viem, čo mám nohou, však on je černá mi. Ale ja neviem, že teraz, že či mám zahadzovať veci, či ma vypne, keď to doplní, alebo nie, či ma o tom vylieči. Nie, normálne, vykop si hrob a on to príde. Úle, dvi svine. Kde sa nedá spať? Ja som zvedavý, že či zomrem, alebo nie. Ako to máš meso, na? Ale ja mám meso v pohodičke, len ja to teraz aj nehyluje nič, lebo ja som červený celý. Nehyluje ma to. Dívaj sa, ja to zežerem a nič mi to neurobilo s HPčkom, nič. Však, ale tu si učiaru, čo máš pred healthom, to je akoby regen. To je to, čo sa ti bude regenerovať. No bude, keď mi zmizne tá červená šípečka smerom do dola. Som môj niečo zlé, furt, do piče. Potrebujem ďalšie tie megoty, alebo potrebujem obves. Alebo najlepšie jedno aj druhé. A čo ešte? No len to. Alebo sa jebnem z útesu a vyhodím si veci predtým. To je tiež akože riešenie. Kto zomrel? Nikto nezomrel, sa ešte len ide zomrieť. Uí, a na skali. Ja som zapol. Štrkáš. Ale my si seriózne musíme začať chystať také... Jebol som ho. Niečo si kúšte po, mám trojku poison. Ďalší had. V tom uložisku pravím, tak ty zmeníš smer. No ale krásne, tu máme miesto, sa mi to vidí. Takto si viem predstaviť žiť. Long. To už pomalý, keď tu hore môžete začať dávať. Ešte jeden, no. Idem nejaký zobrať. Že tu sú na zemi. Kde? Ja ho nevidím. Ešte jeden máš v ruke. Nemám v ruke, to je kopia, ty pepegač. Že jeden máš v ruke. Neber tie one, ja som to už dal. To je úne. Nič, to tu musím dopojiť hneď. A na tie logy nie je nejaký stojan? Alebo na tie long sticky? Na všetko je. Všimnite si, že tam hore budujem, tam treba tiež troška dať tých vecí. Veď sa spravia tie stojany, do tých stojanov ja budem dávať a vy zatiaľ budete brať. Ja popríkladám. Hore s tým, ako hore. Rozmýšľam, kde prioritne. No ser na vrch, to tuto skladaj. Stojany sú poležité. Ja si tiež myslím, že dole. No tak, ok, toto nehajme a poďme postaviť. Dva hady v sebe. Aha. Ešte? Ja som našiel nesmrteľného hada. Ja idem čo najbližšie ku kempu vždycky. Tam hore už bude stačiť palmová strecha. Prečo tu bol ešte jeden stojan? Vy ste ho zničili, ten jeden stojan? No jasne, že ho niekto zničil, priebami. Takže tri long sticky som tam doniesol a pre nič, hej? Podľa mňa dve. Boli tam dve. Na 100%. Lebo sa mi zdalo, že normálne strecha je dokončená. Jedno mi trebalo a som nemohol nikde nájsť. Tak to je blbeček. To je neskutočné. Normálne sabotér. Lebo stojany robíte a nemáme kde pívať. Ďalej robím stojany, aby sme odtiaľ mohli budovať veci. Toto je na čo stojan, to čo? Ja ťa zabijem, Ferismo. Na klady. Rando zabijem. Uuu, let. Kardona na pepega, fakt ako tupec. A nedalej, ale nemáme posledné minútky. Počúvaj ma, ale... Ten spier, keď držíš, povedz mi, že to nevyzerá, ako keď som mal ten long stick. No nevyzerá, lebo long stick nemá taký ostrý hrot. Mal by tu byť friendly fire, to by bola topka. By sme ukrižovali Ferislava, keby nám rozbil stojana, tak? No nečka, len tak nechávam to pustené. Ne. Sevnem si game. Host lift. Teraz to môžeš uložiť. Pekne, no.